Ahojte, zdravíme vás u GoGoFail TV, ja som Multikrafak a toto je Filipek. a je to prvý diel Happy Wheels, naše úplne prvé video, čiže čo je vlastne GoGoFail TV, je to paródia na Goga a taká menšia kooperácia, čiže môžeme začať hrať. Dáme si rating, už máme nastavený a dáme Pogo Colors. Skáčeme. To čo je? Teraz pôjde Filipekue. Či Filipek, či ak sa volá. Keďže kamarát Multikrafak to nevie hrať, čiže hovno z neho. Fuck you, mother! Ty si mi jebala. Všako ešte raz sa budeme tak strieľať po dvoch kolách. Dáme inú mapu, dáme Rock Band Swing 260. Aha. Akože to čo, akože si to malo robiť. A ja sa musíš chytiť Space-kom. Pustí sa Z-kom a chyť sa Space-kom. No, chyť sa. Choď hore. Ne. Ty si mi jebala, čo robíš? Skúsime to ešte raz a keď to nevidie, tak kašleme na to. Počkáme, kým pôjdeme hore. No, skoro som tam bol. Skáč. Splňa vyjebaná. Tak. Ešte raz to skúsime. Ideme hore. Sakra. No tak asi sa na to vykašleme, na túto mapu. Pôjdeme posledné dve mapy a to bude asi všetko. 100 Ways of Death. V preklade 100 spôsobov, ako zomrieť. Vidíte, tu je naša reklama fail. Zabil! To čo za hlúposť. Dáme si inú mapu, pretože hneď zomreme. Deadball Extreme 2. No tak niečo podobné som hral, iba jednotku. Ideme na to. Teraz ťa to zabilo. Však ja viem, však to hlúposť. Ja sa pustím to, teraz sa budem kotuľať. Keď je... Dermot. Ešte moje srdce ide. Môže vyhrať. Zoberieme si to tak, že sme vyhrali. Takže my sa s vami lúčime. Takže ahoj v ďalšom dieli. Čo ste?